Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa budeme rozprávať o finančných agentoch a ich službách. Viac si povieme s Renátou Domčekovou z Proxenta Brokera. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak poďme si hneď na úvod povedať vlastne, kto je ten finančný agent. Finanční agenti to sú vlastne finanční sprostredkovatelia, ktorí vykonávajú finančné sprostredkovanie podľa zákona o finančnom sprostredkovaní a o finančnom poradenstve. Máme ich viacero druhov. Takým základným je samostatný finančný agent. Ten vykonáva svoju činnosť na základe zmluvy s jednou alebo s viacerými finančnými inštitúciami. Potom existuje podriadený finančný agent. Ten je podriadený tomu samostatnému a je na neho priamo naviazaný, s ním má zmluvu. A ešte existuje viazaný finančný agent a ten pracuje na základe zmluvy priamo s finančnou inštitúciou, ale už neviaže na seba žiadnych ďalších podriadených agentov. Hovoríte, že títo finanční agenti vykonávajú finančné sprostredkovanie. Čo to je? To záleží aj od toho, v akom sektore sa pohybujeme, lebo tých sektorov je viacej. Myslím, že je dobre, keď zostaneme v sektore kapitálového trhu, lebo to je vlastne sektor investovania. A teda tí finanční agenti alebo sprostredkovatelia, ktorí pracujú tam, tak poskytujú dve investičné služby. Jednou je to, že prijímajú od klienta pokyn na nákup alebo na predaj nejakého finančného nástroja a tento pokyn postupujú tej finančnej inštitúcii. A druhou službou je investičné poradenstvo. Ako vyzerá poskytovanie týchto služieb v praxi? Celé sa to začína kategorizáciou klienta, kde musí byť každý klient zaradený do jednej z dvoch kategórií. Musí sa rozhodnúť, či ide o profesionálneho klienta, alebo ide o neprofesionálneho. Pretože ten neprofesionálny, to je taký ten bežný človek, ktorý investuje pre vlastné potreby alebo potreby svojej rodiny. A ten potom vyžaduje alebo má poskytované také vyššie alebo kvalitnejšie služby. Respektíve musí sa ten agent o neho oveľa lepšie postarať, pretože nie je natoľko odborný. Vy ste spomínali, že v prvom rade ide o tzv. Kategorizáciu. A čo potom? Potom prichádza také testovanie, analyzovanie klienta. Mnohí diváci možno poznajú rôzne investičné dotazníky a podobne. Tie slúžia na to, aby vyhodnotil agent o aký typ klienta ide a aby vedel posúdiť, že či niektorý z tých produktov, ktorý má agent vo svojej ponuke, je pre neho vhodný a primeraný. Čiže na to sú také metodiky. No a ak zistí, že niektorý produkt je vhodný alebo primeraný, tak mu ešte k tomu produktu poskytne všetky potrebné informácie, také tie technické, ale aj také o rizikách, celkovo administratívne, ako by to prebiehalo a podobne. A až potom prebieha samotný ten nákup. Dôležitá otázka, či si platí klient za tieto služby? Úprimná odpoveď by bola, že áno, ale nie je to priama platba, pretože priama platba prebieha iba medzi klientom a finančnou inštitúciou. Tam si klient platí za tie jednotlivé služby, o ktorých sme si hovorili v minulých reláciách, že využíva služby nákupu, predaja, správy, úschovy alebo riadenia portfólia. Za toto si platí podľa cenníka. A toho finančného agenta, toho si najíma práve ten obchodník s cennými papiermi a ten ho aj platí. Takže nejaká priama platba medzi klientom a tým sprostredkovateľom za tieto služby neprebieha. Aké nároky musí spĺňať investičný sprostredkovateľ? Záleží aj od jednotlivého typu, ale vždy sa tie nároky dotýkajú jeho znalosti, jeho odbornosti, dôveryhodnosti, bezúhonnosti a podobne. Je to presne definované v zákone a existujú tých nárokov niekoľko stupňov. A až po splnení všetkých týchto nárokov môže byť potom agent zapísaný do registra finančných agentov, ktorý si každý vie nájsť na stránke Národnej banky. A tam si každý vie aj pozrieť, či sa tam nachádza ten jeho konkrétny agent. A aby si udržal agent túto
licenciu, tak zasa musí chodiť na rôzne preskúšania a po celý čas spĺňať tie vysoké nároky dôveryhodnosti, bezúhodnosti a také tej odbornej starostlivosti o klienta. Takže to úplne nie je jednoduché držať krok práve s týmito všetkými povinnosťami, meniacimi sa zákonmi a všetkými nastaveniami v rámci systému. Áno, preto si taký ten samostatný finančný agent musí vo svojej organizačnej štruktúre vytvoriť takú pozíciu odborného garanta, čiže niekoho, kto ovláda presne všetky tieto legislatívne nároky a pravidlá. A ten je potom zodpovedný za to, že ich aplikuje do tej spoločnosti a že ich zároveň aj kontroluje a je zodpovedný za to, aby stále celá tá spoločnosť vystupovala v súlade so zákonom a teda s tými vnútornými predpismi. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Mojím hosťom bola Renáta Domčeková z Proxenta Broker. Rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatri.com. Majte sa pekne a dovidenia.